Nebeský Oče, ja ti ďakujem za silu, ktorú mi dávaš každý deň podľa tvojich slov vo Filipínskym 4.13. Bez ohľadu na to, akým výzvam čelím, ja viem, že skrze Krista mám moc zvíťaziť. Keď sa cítim slabá, pripomeň mi, že tvoja sila je dokonalá v mojej slabosti. Odmietam sa nechať odradiť, pretože ja dôverujem tvojej moci, ktorá vo mne pôsobí. Posilni moju vieru, obnov môjho ducha a pomôž mi odvážne kráčať podľa tvojej vôle. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že všetko môžem skrze Krista, ktorý ma posilňuje. Ja vyhlasujem, že žiadna prekážka nie je príliš veľká, ani žiadna výzva nie je príliš veľká, pretože Božia moc je vo mne. Ja vyhlasujem, že som silná, schopná a víťazná. Ja vyhlasujem, že strach a pochybnosti nemajú v mojom živote žiadne miesto. Ja každý deň kráčam vo viere a Božej sile. Amen.